Tento program obsahuje audiokomentár. Slovensko pred 100 miliónmi rokov. V tejto dobe ležalo územie Slovenska na dne mora. Postupne, ako sa africká tektonická doska posúvala na sever, začali sa z mora vynárať ostrovy. Z hlbín vystupujú Karpaty. Počas ďalších miliónov rokov hory neustále rastú a more ustupuje. Formuje sa dnešná podoba krajiny. Tak vzniklo aj jedno z našich najstarších pohorí, Veľká Fatra. V tomto chladnom horstve v severnej časti Slovenska sa zachovalo mnohotvárne a málo narušené prírodné prostredie. O tom svedčí aj veľká rozmanitosť a pestrosť rôznych druhov rastlín, živočíchov a hmyzu. Národný park Veľká Fatra patrí medzi najrozsiahlejšie pohoria na Slovensku. Je to územie s nadvládou lesa. Tento tajomný svet s množstvom dolín, potokov, strání a alpínskych lúk poskytuje zvieratám vhodné útočisko pre život. Biodiverzita Veľkej Fatry je ohromná a zároveň kľúčová pre prežitie ohrozených druhov. Ľubochnianska dolina s dĺžkou 26 km je najdlhšou dolinou na Slovensku. Je známa svojou krásou a pestrosťou rôznych biotopov. Nachádzajú sa tu lúky, pasienky, potôčiky, močiare a rôzne lesné biotopy pralesného charakteru. Toto prostredie je domovom veľmi vzácneho spriadača čremchového. Vyskytuje sa v chladnejších polohách, kde obýva druhovo pestré lesy a doliny. Jeho húsenice majú zložitý až dvojročný vývoj, ktorý súvisí s chladnými a drsnými podmienkami v ich prirodzenom prostredí. V druhom roku života žijú skryto. Za potravou vyliezajú výlučne v noci. Sú svetloplaché a nafilmovať ich správanie je veľmi náročné. Cez noc sú vylezené na rastlinách a hodujú na listoch zemolezov, malín, liesky, čremchy a rôznych iných rastlín. Sú obrnené dlhými chlpmi a tak odradia každého potenciálneho predátora. S príchodom rána ihneď zaliezajú do vegetácie a dokonca aj plitko pod zem. Stočené do klbka prečkajú až do večera. Na jeseň sú už dospelé a chystajú sa na druhé prezimovanie. Niekedy, keď sú veľmi daždivé dni, vylezú aj cez deň zo svojej skrýše, aby si aspoň trocha osušili svoj huňatý kožuch. Počas prezimovania ich veľa zahynie. Teplé a vlhké zimy spôsobujú, že sa ľahko stanú obeťou rôznych húb a plesní. Tie, ktoré prežijú aj druhú zimu, sa hneď na jar zakuklia. Na prelome mája a júna sa po dlhej zime začína prebúdzať príroda aj na alpínskych lúkach Veľkej Fatry. Na stráňach rozkvitli kvety všetkých farieb. Jar je už v plnom prúde a pestrosť kvitnúcich rastlín je tu ohromná. Vstavače, veternice, dušovky, devetorníky, bôľhoje a mnohé iné druhy rastlín tak pripravili hostinu pre hmyz. Nektáru je neúrekom a vyhľadované opeľovače sa snažia rýchlo využiť toto krátke obdobie nevšednej hojnosti.
Medzi prvými sa vyliahli motýle mlynárika žeruchového. U tohto druhu je zjavný pohlavný dimorfizmus. Samce sú pestré, oranžovo sfarbené. Naopak, biele samičky sú menej nápadné. Ich húsenice sa vyvíjajú na kapustovitých rastlinách, ale predovšetkým na žerušnici. Živia sa hlavne kvetmi a semenami živnej rastliny. Ich vývoj je rýchly a onedlho sa premenia na tenkú, špicatú kuklu. Tá sa bude liahnuť až ďalší rok na jar. Tu, nad hranicou lesa, musia mať aj iné druhy motýľov a hmyzu rýchly vývoj. Leto bude krátke a preto treba čím skôr založiť novú generáciu. Aj húsenice priatkovca mliečnikového sa poponáhľali a vyliahli sa už pri prvom odmeku v marci. Teraz v júni sú už dospelé a budú sa kukliť. Húsenice papriatkovca púpavového boli ešte o niečo rýchlejšie a už si hľadajú vhodné miesto na zakuklenie. Zahrabávajú sa plitko pod zem, kde sa v zemnej komórke premenia na kuklu. No nie vždy sa podarí nájsť vhodné miesto na prvý krát. Tu je zem príliš tvrdá a plná kameňov a takto skúša ďalej na inom mieste. Samička modráčika najmenšieho musí rýchlo naklásť vajíčka, pokiaľ ešte kvitne bôľhoj lekársky, jej živná rastlina. Za dočkom skúma, kde je najlepšie umiestniť vajíčko. Treba si dobre vybrať najvhodnejší kvet pre potomstvo. Ak už náhodou v kvete húsenica žije, mladšiu a menšiu rovesníčku pri stretnutí okamžite zožerie. Zabezpečí si tak kvet plný dozrievajúcich semien pre seba a zároveň sa aj dobre nasíti. Kanibalizmus je pri tomto druhu modráčika celkom bežný, lebo jeden kvet sotva uživí viacero húseníc. Húsenice očkáňa skaliskového žijú na trávach. Svoj vývoj dokončili ešte minulé leto. Teraz sa z prezimovaných kukiel liahnú motýle. Tento druh je u nás pomerne vzácny, ale tu, vo Veľkej Fatre, sa mu darí. Obľubuje lesostepné skalnaté stráne, pasienky a sutinové okraje lesov. Na podobných, no ešte skalnatejších a teplejších miestach lieta ojedinelý lišaj chrastavcový. Je veľmi rýchly a plachý. Svojím vzhľadom pripomína skôr čmeliaka ako motýľa. Samičky kladú vajíčka hlavne na hlaváče a chrastavce. Húsenice rastú rýchlo. Na rozdiel od teplejších lokalít majú na alpínskych lúkach Veľkej Fatry iba jednu generáciu v roku. Na rastlinách sú výborne maskované a spozorovať ich je veľmi náročné. Nižšie v dolinách žije podobný a príbuzný druh lišaj zemolezový. Jeho húsenice žijú na zemolezoch. Motýle majú priesvitné krídla a tiež pripomínajú čmeliaka. Napodobňovať čmeliaky, včely, osy alebo sršne je v ríši hmyzu populárne.
Takéto mimikry predvádzajú aj neškodné pestrice z radu dvojkrídlovcov. No niektoré motýle zašli ešte ďalej. Toto nie je sršeň, ale motýl podobník sršňovitý. Jeho vzhľad, veľkosť, spôsob letu a dokonca aj bzukot krídiel sú na nerozoznanie od pravého sršňa. Tento motýl nemá žihadlo a je úplne neškodný. Ako sa mohol takto presne a dokonale vyvinúť, zostáva záhadou. Húsenice majú viacročný vývoj. Žijú v kmeňoch topoľov, kde vyhlodávajú chodbičky v dreve a pod kôrou. Celá čeľaď podobníkov používa mimikry a každý druh napodobňuje iné druhy ôs, osičiek alebo sršňov. Spôsob letu musí byť tiež zvládnutý dokonale a na nerozoznanie od pravej osičky, aby prípadný predátor nechal neškodného motýlika na pokoji. Mnohé druhy hmyzu používajú lstivé stratégie obrany. Či už je to jedovatosť, nepríjemný zápach, výstražný pár očí a kamufláž, alebo ešte lepšia kamufláž, či jedovatý a obrnený, alebo vyzbrojený chlpmi. Niektoré druhy, ako tento vreckovec, si radšej postavia domček. Stonky a steblá rastlín pozliepajú vláknom a majú tak ochranný prístrešok stále so sebou. Predátorov je totiž veľmi veľa. Pod vodou, pri vode alebo na súši. Keď ste malí ako hmyz, všade na vás číha nejaké nebezpečenstvo a každá minúta môže byť posledná. Hmyz žije na úplne inej úrovni, nazývanej mikrokozmos. V tomto svete je smrť až príliš častá a život až príliš krátky. Preto sa zástupcovia ríše hmyzu množia vo veľkých počtoch. Sú na spodku potravinového reťazca, aby nakrmili seba a všetky ostatné živočíchy, vrátane človeka. Na lúku prilieta drozd kolohrivec. A objavuje sa aj samička, ktorá povzbudzuje svojho partnera, aby sa dal do práce. Musí naloviť množstvo hmyzu pre ňu a hlavne pre ich mláďatá. V tomto období to našťastie nie je problém. A tak sa s plným zobákom hmyzu vracia do hniezda.
Na prelome júna a júla začína v dolinách sezóna bielopásovcov. Húsenice bielopásovca zemolezového sú už dospelé a onedlho si nájdu vhodnú halúsku, kde sa zavesia dole hlavou a o pár dní sa premenia na kuklu. Bielopásovce topoľové majú svoju premenu už za sebou. Teraz lietajú po dolinách, kde hľadajú exkrementy zvierat, zdochliny alebo minerálne látky vo vlhkej pôde. Tento druh sa totiž neživí nektárom z kvetov. Samce sa takýmto spôsobom živia v doobedných hodinách. Neskôr sa už zdržujú vysoko v korunách stromov, kde hľadajú samičky. Tento krásny a veľký motýl je bez pochyby jedným z našich motýlích kráľov. Je vzácny a ojedinelý, pretože potrebuje vlhké a chladné doliny s výskytom topoľov a osík. Aj keď sa klíma postupne otepluje, tu vo Veľkej Fatre je ešte dosť vlhkých a málo narušených biotopov. Takéto úžasné prostredie vytvára mnoho vhodných útočísk pre hmyz a tým pádom aj pre všetky ostatné živočíchy a rastliny. Keď príde ten správny čas, húsenica bielopásovca zemolezového sa zmení na kuklu. O niekoľko dní sa v kukle udeje premena na motýľa. Začína liahnutie. Vystieranie a sušenie krídiel trvá motýľovi približne 1 hodinu. Po stvrdnutí krídiel je pripravený na prvý let. Najskôr sa musí nasýtiť, aby načerpal potrebné živiny. Tento druh je z našich bielopásovcov najhojnejší. Obýva listnaté a zmiešané lesy, čistiny a lesné cesty s porastom zemolezov, ich jedinej živnej rastliny.
V júli vystriedajú bielopásovce, ich príbuzné a rovnako krásne dúhovce. Vo Veľkej Fatre lietajú oba naše druhy. Dúhovec väčší aj dúhovec menší. Oba rovnako rady vyhľadávajú páchnúce látky a vlhkú pôdu. Počas horúcich letných dní, keď je vlaj málo, sa k nim pripoja aj babôčky a očkáne. Na xerotermných skalnatých stráňach a alpínskych pasienkoch žije vzácny glaciálny relikt vreckovec smútočný. Samica kladie vajíčka na skaly a kamene. Húsenica si s kamienkou potom vytvára vrecko, v ktorom žije a postupne ho zväčšuje a prispôsobuje svojmu rastu. Ďalším vzácnym druhom z najmenších motýľov, tzv. Mikier, je výjačka žltolemovaná. Je to horský druh žijúci na alpínskych lúkach. Na Slovensku je známa len z Veľkej Fatry. Nám najbližšie populácie žijú v Alpách, kde majú iné sfarbenie. A tak slovenský poddruh je jedinečný a o to zaujímavejší. Jeho bionómia je málo známa. Húsenice tohto druhu žijú pravdepodobne na rebríčku alebo nátržníku. Vo Veľkej Fatre je nezvyčajne rušno. Práve koncom júla je druhová rozmanitosť najväčšia. Teplé letné počasie a mnoho kvitnúcich rastlín odštartovalo liahnutie väčšiny tunajších druhov. Objavuje sa aj vzácna vretienka materinodúšková, piadivky, ohniváčiky, očkáne a mnohé ďalšie letné druhy, ktoré zdobia svojou krásou toto pohorie. Leto na alpínskych lúkach vrcholí. Kvitnú jedny z posledných tunajších kvetov a pichliače plné nektáru lákajú rôzne druhy hmyzu. Mora siatica púpavová je nočný motýl, no občas ju zrejme hlad prinúti vydať sa za potravou aj počas dňa. Na sklonku dňa zaliezajú očkáne hlbšie do trávy, aby noc prečkali v relatívnom bezpečí.
Stini Jani Kayai Stini Urukan Stechan Mai Day Uistisenchen Tu Kuyuman Taiste Uistisenchen Kunomataite Mighty Sunshine Svitá. Dotyk slnečných lúčov pomaly prebúdza aj motýle. Očkáň fatranský je plachý a asi preto sa prebúdza rýchlejšie. Za to očkáň škvrnitý je o niečo pomalší a čaká, kým mu slnko dodá potrebnú energiu na vzlietnutie. Aspoň sa o to pokúsi. Že by tých lúčov ešte stále bolo málo? Úspech. Teraz už len nájsť raňajkovú kvetenu. V poludňajšej horúčave už všetky motýle hodujú a hľadajú si partnera na párenie. Očkáň fatranský obľubuje skalnaté útesy a súťoviská. Lieta v auguste až v septembri, len v našich najvyšších pohoriach. Je jedným z posledných denných motýľov, ktorý sa vyskytuje nad hranicou lesa. Leto sa pomaly končí. Onedlho sem prídu chladné noci a všetok hmyz začne hľadať miesto na prezimovanie. Húsenice lišaja pávookého dokončujú svoj vývoj. Zakrátko sa zahrabú do zeme, kde budú zimovať v štádiu kukly.
Pod zemou si z vlákna a slín vytvoria komórku, kde bude kukla chránená a zároveň bude mať aj potrebné množstvo vzduchu. Bielopásovce prečkajú zimu ako malé húseničky, schované vo svojich hibernakulách zo stočeného a opradeného listu. Ostatné húsenice prezimujú voľne na rastline alebo ukryté vo vegetácii. Kým papriatkovce hibernujú v štádiu vajíčka, babôčky a mnohé chrobáky zase v štádiu dospelého jedinca. Každý druh si vyvinul počas evolúcie vlastný spôsob, ako prečkať dlhé obdobie zimy. Všetky sú dobre ukryté a čakajú, aby mohli na jar znovu ožiť v tomto rozmanitom a krásnom pohorí Veľkej Fatry. Po roku sa opäť stretávame pri výskume, tentokrát vo Veľkej Fatre. K nášmu tímu sa znovu pridali aj chrobáčkári z Demo Lutzbauer a vzácna návšteva z Londýnskeho múzea prírodnej histórie Clive Turner. Máme pred sebou náročný výstup z Ľubochnianskej doliny na chatu pod Borišovom. Stúpame cez les s nevyhnutnou batožinou na 2 dní. Po hodinách výstupu konečne začína les ustupovať a objavujeme lúky nad jeho hranicou. Už vidíme štít Borišov, takže chata je blízko. Naším hlavným cieľom je pátranie po húseniciach očkáňa fatranského, aby sme mohli nafilmovať ich správanie a vývoj. Cez deň sú ukryté hlboko v trsoch tráv a za potravou vyliezajú výlučne v noci, kedy sa dajú nájsť s baterkou. Žiadnu nenachádzame a tak nám ostáva dúfať, že nafilmujeme aspoň dospelé motýle neskôr v auguste. Chrobáčkári prehľadávajú pomocou sieťky hmyz na lúke. Nachádzajú množstvo rôznych druhov, ktoré musíme určiť a zdokumentovať. O 2 dni opúšťame milý a priateľský personál chaty pod Borišovom
a vydávame sa späť do Ľubochnianskej doliny. Po ceste nás sprevádzajú motýle, sadajú si na nás a sajú pot a minerálne látky. Skúmajú všetko zaujímavé. Zisťujú, či sa tu pre nich nájde niečo pod zub. Motýle zvábia rôzne pachy a preto rady zalietavajú aj k ľudským obydliam. Náš tím počas celej expedície neustále prenasledujú a skúmajú. O to ľahšie je pre nás nafilmovať niektoré druhy. Aj dole v doline sa hneď zlietavajú na naše voňavé veci. Nasledujúce dni bude našim útočiskom terénna stanica Národného parku. Až tu na chate sa dozvedáme, že sa tu pred rokmi nakrúcal legendárny film Návrat rysov. Ešte dodnes sú na drevených trámoch škrabance po pazúroch. O chatu sa stará zoológ Martin Vecko. Je to skvelý človek a hneď sme sa spriatelili. Zisťujeme, že je aj entomológ. Špecializuje sa na niektoré čelade chrobákov, ktoré tu skúma. Sú to hlavne bystružky a hrobáriky. Veď ako inak, keď sa chata nachádza hneď vedľa starého cintorína, založeného v doline ešte v dávnych časoch, na mieste dnes už neexistujúcich usadlostí. Večer rozmiestňujeme do okolia chaty lapače a zapíname aj veľké svetlá. Sme zvedaví na druhovú pestrosť. Na plachte je pomerne rušno. A vidno, že hmyzu je tu naozaj dostatok. Ráno všetko určujeme a zapisujeme. Bystružka medená má prvé články tykadiel červené a táto bystružka Ulrichy zlatou medená má prvé články tykadiel čierne, ale ináč, keď si ich pozrieme, tak keby sme ich dali takto, tak to vôbec nepoznať, že by bol medzi nimi nejaký rozdiel. Pozrime sa, tu je bystružka. Myslím, že je to Carabus granulatus, bystružka zrnitá, krásna bronzová. A vidíme aj vzory na krovkách. Snaží sa ma postriekať. Podarilo sa jej vypustiť mi na prst tekutinu. Je to nepríjemná, pyžmovo páchnúca látka, ktorú vylučuje pri obrane. Hrozný smrad.
Existuje príbeh o Charlesovi Darwinovi, ktorý chytal bystružky v Cambridge. Jedného dňa chytil najprv jednu, potom druhú a napokon uvidel tretiu, ale nevedel, ako ju má chytiť, keďže už mal plné ruky a tak si jednu chcel podržať v ústach. Pochopiteľne hneď zistil, ako funguje ich nepríjemná chemická obrana. Nebol to šťastný nápad. Sú to veľmi silné chemikálie. Tento druh je pozemný predátor. Má dlhé nohy a je veľmi rýchly. Žije preto na pomerne veľkom území a prebehne aj značné vzdialenosti. Je dosť pohyblivý. Existuje asi 350 druhov týchto fúzačov. Vie aj lietať. A keď rozprestie krídla, bude ich mať až potiaľto. Tieto chrobáky vedia aj dobre loziť, pričom behajú po živných rastlinách a živia sa ich nektárom. Keď ho otočím, vidíme, že je to veľmi zdatný opeľovač. Ľudia väčšinou hovoria len o včelách, ale všetky tieto drobné chlpky na brúšku zachytia peľ a keď lieta z kvetu na kvet, zároveň ich opeľuje. Nie len, že sa živia nektárom, ale aj pomáhajú rastlinám rozmnožovať sa. A pozrite sa sem. To je nádhera. Je veľmi chlpatý, podobne ako včely. Tu má krídlo, asi chce už odletieť. Absolútne prekrásny. A všetky tieto druhy, ktoré vidíme v lete poletovať na kvetoch, sú opeľovače. Aj ich larvy sú užitočné, pomáhajú rozkladať mŕtve drevo. Chrobáky tiež napomáhajú šíreniu hubových výtrusov z miesta na miesto, čo vytvára celý ekosystém a biodiverzitu. Preto je pre nás veľmi dôležité, aby sme chránili takéto staré lesy. Toto je klasická technika na zistenie množstva hmyzu z kvetov a rastlín. Smíkaním zo strany na stranu sieťkou prejdeme malý úsek biotopu a zistíme, čo sa tu nachádza. Pozrime sa na to. Je tu toho dosť. So as we open it up, we'll see the sheer number of insects. Máme tu kováčika. Typické pre kováčikov je, že keď ich prevrátime na chrbát, tak vedia odskočiť, aby sa prevrátili naspäť a zároveň mohli újsť. Vidíte, že toto všetko je z veľmi krátkeho úseku. Všetky tieto väčšie druhy vyliezajú ako prvé, keďže sú aktívnejšie. Ale tu dole máme aj menšie druhy. Môžem povedať, že je tu masa biodiverzity. Veľká Fatra je v tomto smere perfektná a nie je jediná na Slovensku. Toto je absolútne úžasné. Ani by ste si nepomysleli, že je tu toľko života, ak idete náhodou okolo na bicykli alebo v aute. Každý štvorcový meter obsahuje množstvo skrytého života. A tu vidíme, čo sa stane, keď strom umrie. Bezstavovce napomáhajú recyklovať živiny. Vieme, že drevo je veľmi tvrdé, lebo si z neho staviame domy. Všetky tieto dierky vytvorili chrobáky, ktoré v diere robia chodbičky a žerú mŕtve drevo. Okrem toho sú tu aj drevokazné huby, ktoré takisto napomáhajú rozkladať drevo a premeniť ho na pôdu. Je to jeden veľký komplex. Máme tu diery od chrobákov a niekedy aj mravcov, ktoré si budujú v práchnivejúcom dreve mraveniská. Rozhryzú drevo a roznesú ho do okolia.
V jednom pni je celý ekosystém. Je to rovnaké všade. Cyklus života a smrti. Toto tu sme čakali. Paráda. Potemník hubový sa živí drevokaznými hubami. Tieto chrobáky vylučujú charakteristický zápach. Keď je ich viac, možno ucítiť ich prítomnosť zo vzdialenosti pár metrov. Takže tu máme chrobáka živiaceho sa hubou. Huba vypustila výtrusy a teraz je už stará a umiera. Ale je niekto, kto sa ňou musí živiť. Bol tu strom, teraz je tu huba a potom chrobák, ktorý sa ňou živí. Nakladie do huby vajíčka a larvy budú mať počas vývinu dostatok potravy, pričom podobne ako chrobák vytvoria živiny a práchnivé drevo, keď sa k nemu prevrtajú. Celé je to o kolobehu živín v prírode. Deje sa tu toho nesmierne veľa a my len predstierame, že celému procesu rozumieme. Je to výzva hľadať a skúmať malé druhy hmyzu a chrániť biodiverzitu a v konečnom dôsledku život ako taký. Z Ľubochnianskej doliny sa presúvame na južnú stranu Veľkej Fatry, na alpínske lúky pri Kráľovej skale. Je tu taká krásna príroda a ohromné množstvo rôznych druhov hmyzu, že ani nevieme, čo skôr filmovať. Nachádzame húsenicu papriatkovca púpavového, ako sa zahrabáva do zeme, kde sa bude kukliť. Tento druh obľubuje horské pasienky a lúky. Potulná pastva dobytka v alpínskej zóne je zásadná pre udržanie zdravého ekosystému. Bez pastvy by to tu nebolo také pestré a všade by ležala len prerastená tráva. Nakoniec by sa sem dostala kosodrevina a náletové dreviny. Alpínske lúky spolu s ich vzácnymi obyvateľmi by zmizli. Dobytok hnojí pôdu a rozširuje semená rastlín, pričom sa priživuje aj celý rad koprofágneho hmyzu, ktorý tieto živiny dopraví späť do zeme. V priebehu pár dní rozložia celý kravský trus a jeho larvy ho recyklujú v pôde. Najmä motýle fungujú v prírode ako bioindikátor. Keď biotop degraduje, začnú miznúť ako prvé. Tu vo Veľkej Fatre je ich našťastie dosť. Je tu nesmierna biodiverzita a množstvo rôznych druhov rastlín, živočíchov a hmyzu. Preto treba toto územie aj naďalej chrániť a rozumne obhospodarovať. Iba tak si zachová svoju rozmanitosť a krásu divokej prírody.